výstup riadny na takýchto schodoch. Ale v pohode. A to ešte nie sme hore. Ešte. Tu je kaštielo, pevnosť, Pula, alebo Venecia, Benátska. Sa zaplatí. Je to jedno, choďte potom. Oni majú podzemí navrtané také tunely. Vlastne 7 € to stojí, takže kľudne choďte tade a potom hore vám vyvezie asi výťah. No, my sme prešli do kopca. Áno. Ideme aj do muzea tam? No toto, ale však ideme, tak sme sa pochýli. No, tunel. No, tunel, to sme boli prešli. Áno, táde všetko sa v centre a tam sú asi výťahy, alebo... No, výťah, vidíš, tam je znázornený, značka. Ten človečík a hore dole je tam napísané, tá figurka. A s tými cik, to je výťah. No, to bolo nie za 7 €, to bolo ešte ďalšie. Nie, za 7. 14 na osobu však. Krásny. Dub, či... Nie, to není, to je... Javor. Ideme tadiaľto. Sme na krásnom mieste z pevnosti. A aj tam vidíme Koloseum. Jak na dlani. Tam je miestodržiteľský palác, Koloseum. A tu je pevnosť Pula. Keď tu bol rímsky palác. A potom tu postavili túto pevnosť na ňu. Tam sú ešte zachovalé prvky z rímskych. Končím. Prístav, no áno, sypky, no. Obilie presyp z lodi, keď prídu z Ukrajiny, tak aby mohli. A my ideme takto po fortikačných opevneniach. Takto hore. Či takto chce? Dobre. Áno. Však preto. Ďalší bastion, sú vlastne 4. To sú také výbežky z pevnosti, aby sa dobre bránila aj oporné múry. Oni majú taký hviezdičový charakter. Jen tam bola jeden bastion, z toho som už filmoval. Boli diela tu.
Tam je kostol, tam sme boli a tam je Koloseum. Tam tiež sme boli. Tak. Aj tam v prístave sme boli, tam. Ho vidíme. Tak toto vypadá celá pevnosť, ešte pôjdeme tam na tú väžu. Teraz sme na väži. Pevnosť jak na dlani. Výťah do podzemia. A tu čakáme naň. Už ide. Či nejde? No. Áno, to vidie tie bočné vchody. To sú také, tam sa môžu uchyliť a sedieť tam. Aj tu po bokoch. Vlastne v bunkrovom systéme pod pamiatkami. To je taká centrálna chodba. Sú všetky možné križovatky. A tady to sa ide k jednotlivým. Musíte si nájsť, čo chcete vidieť. There's two choices. We're probably going to choose the top one. Top one? As far as we can go?